Vážené poslankyne, vážení poslanci, pán kontrolór, pani prednostka, ostatní prítomní. Vítam vás na 5. zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Rajeckých Tepliciach. Informujem vás o tom, že bude zhotovovaný audiovizuálny záznam, ktorý bude umiestnený na internete. Odkaz na tento záznam bude uvedený na webovej stránke mesta. Zároveň upozorňujem, aby ste nepoužívali osobné údaje vo svojich diskusných príspevkoch. Vedením zápisnice z dnešného zasadnutia poverujem slečnu Gašparíkovú. Za overovateľ zápisnice určujem Stanislava Majerčíka a Jozefa Knapca. Prítomných poslancov podľa prezenčnej listiny je 8. Ide o nadpolovičnú väčšinu, a teda zasadnutie je uznášania schopné. Týmto považujem dnešné zasadnutie za otvorené. Navrhujem, aby sa zasadnutie riadilo predloženým programom, avšak ešte predtým, ako prejdeme k hlasovaniu k predloženému programu, máme tu aj občanov, ktorí prišli predpokladám ku materskej škôlke v Pouvsi, ktorá je zahrnutá v bode 7, kde je to návrh na použitie rezervného fondu, avšak procesne, aby prebehlo všetko v poriadku, musí byť zachovaná postupnosť odborné stanovisko hlavného kontrolóra a návrh záverečného účtu mesta, čiže tieto dva body tomu musia predchádzať. A máme tu ešte pani Levakovú prítomnú, ktorá tiež z časových dôvodov je obmedzená, takže navrhujem nasledovný program, ako bol predložený so zmenou od 3. bodu 3, 4, 5, 6, 7, kde sa nám to poprehadzuje v zmysle 7. bod, 3. bod, takto návrh možnosti riešenia vývozu zmesového komunálneho odpadu bude ako 7. 4. bod bude ako 6. 5. bod ako 3., 6. bod ako 4. a 7. bod ako 5. Ak chcete, môžem na to aj prečítať tieto, tú výmenu poradia, ale myslím si, že nie je tam nič také horibilné. Teda prejdeme najprv k hlasovaniu k predloženému zverejnenému programu. Takže navrhujem teda, aby sa zasadnutie riadilo týmto programom. Poprvé, kontrola plnenia uznesení, po druhé, VSD mesta Rajeckej Teplice číslo 5/2023 o poskytovaní sociálnych služieb zariadení pre seniorov Harmonia, po tretie návrh možnosti riešenia vývozu zmesového komunálneho odpadu od roku 2024, po štvrté z rozpočtového opatrenia programového rozpočtu mesta Rajeckej Teplice na rok 2023, po piate odborné stanovisko hlavného kontrolóra mesta Rajeckej Teplice k návrhu záverečného účtu mesta Rajeckej Teplice za rok 2022, po šieste návrh záverečného účtu mesta Rajeckej Teplice a rozpočtového hospodárenia za rok 2022, a hodnotiaca správa k programovému rozpočtu mesta Rajeckej Teplice za rok 2022. Po 7. návrh na použitie rezervného fondu zmena programového rozpočtu mesta Rajeckej Teplice na rok 2023 číslo 21RF2023. Po 8. zmena rozpočtu a programového rozpočtu mesta Rajeckej Teplice na rok 2023 číslo 22RF2023. Po 9. nájomné zmluvy počas letných slávností. Po 10. školné počas letných prázdnin materskej škole. Po 11. uzavretie zmluvy Balikomat GLS. Po 12. zriadenie vecného bremena ATP stavby. Po 13. protokol o výsledku kontroly rozhodnutia obcí a miest v elektronickej podobe o príslušné označenie. Po 14. žiadosti o zabezpečenie poskytovania sociálnej služby u neverejného poskytovateľa s finančnou podporou mesta. Po 15. vyhodnotenie plnenia opatrení komunitného plánu sociálnych služieb mesta Rajeckej Teplice za rok 2022. Po 16. návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Rajeckej Teplice na druhý polrok 2023. Po 17. odstúpenie z funkcie predsedu komisie na ochranu verejného záujmu. Po 18. informácie o projektoch mesta, po 19. informácie o zasadnutí komisie, po 20. interpelácie poslancov a po 21. všeobecná rozprava. Kto je za tento pôvodne predložený program? Pôvodne ako bol zverejnený na stránke mesta. Takže kto je zaň? Ešte raz. Zdržal sa niekto? Bol niekto? Dobre, zdržal sa. Zdržal. Bol niekto proti? Zdržali sme sa. Ešte raz. Kto je za tento program, riadne zdvihnúť ruku? Zdržal sa niekto, riadne zdvihnúť ruky? Bol niekto proti? Ďakujem. Prejdeme teda ešte raz k hlasovaniu už spomínanej zmeny programu, ako bolo povedané. Mám to prečítať celé, alebo stačí s uvedením na tie body, s tou zámenou tých bodov? Môžeme to takto, aby sme sa nezdržiavali. Tak teda navrhujem teda, aby sme sa riadili programom, kde 1., 2., 8. až 21. bod ostávajú rovnaké, 3. bod bude 7., 4. bod 6., 5., 3., 6., 4. a 7., 5. Kto je za tento program? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Ďakujem. Prejdeme teda k
prvému bodu, ktorým je kontrola plnenia uznesení. Poprosím teda pani prednosku, aby prednesla bod. Áno. Takže prehľad plnenia uznesení mestského zastupiteľstva číslo 14/23 z roku 2023, ktoré boli prijaté na zasadnutí mestského zastupiteľstva 13.4.23. Počet prijatých uznesení bolo 10, počet splnených uznesení 9, počet uznesení v realizácii 1. Potom máme ešte uznesenia, ktoré boli prijaté číslo 24/27, ktoré boli prijaté na zasadnutí 25.5.2023. Tam bolo počet prijatých uznesení boli 4 a počet splnených uznesení 4. V realizácii ešte 5 uznesení, ktoré neboli splnené do 13.4.2023. V prílohe ste dostali aj materiál, kde bolo to vlastne vyhodnotené, takže ak by ste mali nejaké otázky, nech sa páči. Ak teda nemáte nikto žiadne otázky, tak prejdeme k hlasovaniu k nasledujúcemu uzneseniu. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme k druhému bodu a tým je VZD Mesta Rajackej Teplice číslo 5/2023 o poskytovaní sociálnych služieb zariadení pre seniorov Harmonia. Materiál, ktoré boli poslané, ste mali predložené aj navrhované znenie VZD-nka, bolo to súčasťou dvoch komisií, jednak sociálnych vecí a bezpečnosti a jednak aj finančnej komisie, tak ja by som teda najskôr poprosil predsedov oboch komisií, aby povedali teda stanovisko za ich komisiu alebo na čom sa zhodli. Nech sa páči, poprosím asi najprv pani magistru Baďurovú. Takže na sociálnej komisii sme preberali tému VZNK Harmonie. Čo sa týka tej obsahovej stránky VZNK, tam sme dospeli k veľmi zhode. Tým, že mi je ľúto a sociálna komisia bola teda iba v zložení dvoch členov, Majka bola chvíľu na komisii, takže nebola uznašenia schopná komisia, tak aj preto vlastne boli len odporúčania zo strany tých dvoch, ktorých sme sa zúčastnili. Čo sa týka toho VZNK, my sme vlastne sa tam vyjadrili k nejakej úhrade sumy, nastavení teda tejto sumy za mesiac pri poskytovaní služieb. No a vlastne sme to posunuli potom na finančnú komisiu. No s tým, že z veľkou pravdepodobnosťou asi nebude skolaudovaná Harmonia v mesiaci júl, nevieme či august, takže nebude možné požiadať o finančný príspevok z ministerstva, preto tam sa vyvolala diskusia ohľadom teda tej sumy mesačného poplatku, ktorý by klient platil za poskytovanú službu. Zo strany mesta teda bola navrhovaná suma nejakých 600, 700, 800 eur. My sme viedli o tom nejakú diskusiu, či sa na to ideme pozerať z toho sociálneho možno hľadiska, pretože sme sociálna komisia, preto som navrhla aj s pánom Menišom, ktorý bol na komisii, sumu 900 eur na mesiac. Takže to bolo z našej strany. Pričom naozaj tá suma je priamo závislá od tej dotácie zo strany štátu. Keďže sa asi z veľkou pravdepodobnosťou nebudeme môcť uchádzať o ten príspevok, tak tá suma potom je s otáznikom, že či to bude postačujúce, či je to reálne teda. Takže to bolo z našej strany, čo sa týkalo toho VZNK. Neviem, či ešte niečo k tomu môžem povedať. Keď on vlastne vyjadroval, no ani sa nevyjadrovali vlastne. Ja som oslovila ostatných členov komisie prostrednícom EU, nevyjadrili sa k tej sume, teda nikto, takže zostalo to na takejto sume, na tej sociálnej komisie. No poprosím teraz predsedu finančnej komisie, pán inžinier Lamoš. Ďakujem za slovo. Takže na finančnej komisii sme boli piati, štyria pán Filip bol chorý. Takže toto VZN-ko sme tam tiež preberali, hlavne na to, že ten výstup zo sociálnej komisie bol taký
vlastne neboli uznačenia schopní, takže tiež sme preberali nejaké možnosti. Ja si myslím, že ale za všetko možno najlepšie by to zhodnotila tá odpoveď, čo dneska prišla vlastne z kraja. Lebo bolo veľa návrhov, v podstate prvá otázka znela, že či, je schopný, či sme schopní skolaudáciu vlastne uzavrieť a urobiť do augusta. Chodíme okolo toho, vidíme, že to asi reálne nie je. Preto v podstate to opodstatnenie je urobiť nejaké VZN-ko teraz, alebo proste niečo, je také varenie z vody. Celé to VZN-ko, ako je po technickej stránke, v poriadku, ale stále máme problém s tým, že jednoducho tá suma, ktorá nejakým spôsobom by mala byť povedaná a zapísaná do toho VZN-ka, ja si myslím, že sa míňa tomu účelu, ktorému sme to nejakým spôsobom pripravovali, a v podstate vyviesť teraz nejakým spôsobom s týmto VZN-kom von, alebo vôbec nejakou perspektívou, nevidíme to nejako reálne. Každý dával nejaký názor alebo návrh, boli tam nejaké návrhy, že posunúť ten štart toho zariadenia až o rok, keď v podstate budeme mať to krytie zo strany vlastne štátu aspoň v tých 50 alebo 60 tisíc ročne, pretože v podstate dodatočne tie náklady, reálne náklady toho zariadenia pri plném obsadení s tými ľudmi sa odhadujú na nejakých 1500, medzi 1500 a 1600 eur na osobu, keď odpočítame od toho ten príspevok toho štátu, ktorý je síce valorizovaný na nejakých 412 alebo 415 eur, stále nám chýba v podstate nejakých 1100 eur, čo si myslím, že v súčasnej dobe tí klienti nie sú schopní len tak zaplatiť, alebo potom musíme to nejakým spôsobom celé riešiť. To bol iný návrh, skúsiť to riešiť ako nejaký luxusnú formu umovať dôchodcov, ktorá sa teda objavuje na Slovensku, ale nie som si úplne istý, že v takom prípade tam zaradená aj občanov Rajeckých Teplíc. Takže padali nejaké návrhy, že akým spôsobom to riešiť, je potrebné naozaj oprašiť tie návrhy na nejaké iné financovanie alebo spolufinancovanie, nejaké možnosti čerpania 2% daní alebo nejakých iných dotácií alebo čoho, lebo ak by sme to mali napríklad, keby to bolo reálne spustiť teraz od 1.1., tak to vychádza nám to nejakým spôsobom, že by sme museli zaťažiť rozpočet v minimálnej výške pomerne skoro 100 000 eur ročne, a to už, a to nehovoriť o tej chýbajúcej dotácii, takže je to neskutočne veľký balík peňazí. Na porovnanie vývoz odpadov v Rajeckých Tepliciach je, ja neviem, myslím, že 70 tisíc, takže je to strašne veľa, takže musíme sa nad tým poriadne zamyslieť. Čo sa týka technického nejakého VZN-ka, keby sme stíhali tú kolaudáciu teraz, tak podpísať VZN-ku a napísať tam napríklad takú alibistickú klauzulu, v podstate výška, vlastne tí ľudia, ktorí by chceli do toho zariadenia, kde bola tá výška EON, a zatiaľ by sme mohli začať kresliť alebo variť z vody nejaké iné možnosti financovania. Tie návrhy tu tam padli na tej finančnej komisie, ale boli to naozaj také výstrely do tmy. Zatiaľ naozaj, že neviem to uchopiť momentálne. A sa tak točíme dokola, máme teda priznaného aj špecialistu do Žiliny, ktorá tiež mám pocit, že tiež trošku nejakým spôsobom sa pri týchto financiách strácame a netuším. No. Padol tam nejaký návrh, ktorý nie je úplne, ktorý musíme naozaj preveriť vôbec, či je realizovateľný, pretože naše zariadenie je a bude patriť obci, alebo patrí momentálne obci, a v takejto forme musí fungovať vlastne 5 rokov. Takže musí sa preveriť, či je nejaká možnosť vôbec nejakého externého financovania z nejakých darov alebo z čoho možná. Ale
záver finančnej komisie de facto je nejaký taký, že odporúčame prijať VZN-ko s tým vlastne zapísať tam len tú výšku EON na to, aby sme sa mohli zaregistrovať v súčasnej dobe. A nejaké spolufinancovanie zo strany mesta pre našich občanov by sme museli preberať naozaj ešte ďalej za pokožstvo. Nemám k tomu už viacej čo. Naozaj, že sme sa točili v kruhu, každý niečo vymýšľal, ale naozaj asi zaznel tam rozumný návrh a ten návrh bol teraz vlastne nejakým spôsobom podporený zo strany kraja, že my chytíme koaliáciu vlastne až do konca, teda musíme nejakým spôsobom skoladovať tú nehnuteľnosť do konca roku. Je tam deadline, myslím, že 6.12. Takže potom môžeme požiadať vlastne požiadať ministerstvo sociálnych vecí o zaregistrovanie medzi zoznamu poskytovateľov a vtedy môžeme čerpať vlastne tieto príspevky na odkázanosť. Toto je vlastne tá podmienka celého projektu, to zjednodušene povieme a máme povinnosť to urobiť do jedného roka od kolaudácie. Takže vlastne reálne čerpať pre nás príspevky na odkázanosť je až v roku 2025, pretože tá žiadosť sa vždycky robí na rok dopredu a myslím si, že budeme mať teda dostatok času na nejakú prípravu nejakých zodpovednejších vecí. Ako tie kalkulácie tu máme, pripravovala ich pani prednostka. Ja som sa na to tiež díval, pozerali sa na to členovia ako komisie, ako pán Baranek, pán Bihal. V podstate dopracovali sme sa skoro rovnakým cifrám. Je tam otázne tá výška, ešte je tam otázna tých viac nákladov, ktoré dneska činia sumu de facto nejakých 120 tisíc. Ako ste spomínali, je možné, že ešte tie náklady sa budú. To je spoluúčasť plus viac náklady. Spolúčasť bola nejakých 45 tisíc, tie schválené na viac náklady na začiatku, alebo teda neoprávnené položky boli nejakých 79 tisíc. Takže, ale predpokladá sa, že na tam vznikajú ešte ďalšie veci. Takže sumárne si viem predstaviť, že tá suma bude okolo 200 tisíc eur, ktorá tiež nejakým spôsobom musí vchádzať, bohužiaľ, do tej sumy toho EON. A to sa neviem o toho zbaviť. Takže takéto sú závery, no. Neviem sa nič nové. Ďakujem. Poprosím pani prednostku. Ja ak môžem reagovať, takže budem reagovať v dvoch bodoch. Toto VZN-ko vlastne, ako ste videli aj v tých mailoch, ktoré som vám posielala, rieši sa to priebežne a hneď ako som niečo dostala, tak bolo to zaslané. Opravovali sa aj veci aj v súlade so stanoviskom finančnej komisie, ktorú ste teda aj teraz povedal, že vo VZN-ku by sme mali schváliť len výšku tých EON. Tak toto bola vlastne vznesená pripomienka, ktorú som zapracovala v rámci toho pripomienkového konania. Okrem tohto ešte bola vznesená pripomienka od právničky mesta, ale to sú len také formulácie, akože slovné, to nie je nič vážne, ale teda by som vám to rada prečítala, že teda po tých pripomienkach budeme schvaľovať to VZN s týmito úpravami. Prvá je v článku 2, bod 1, kde budú doplnené body po A a po B, kde je vysvetlené, čo je to sociálna služba, hej, že je to odborná činnosť a tak ďalej, je tu aj niekoľko odrážok. A potom je vysvetlené, kde je čo je nepriaznivá sociálna situácia, to nám tam chýbalo. Tie ďalšie veci, tri, ktoré tam boli, teda prijímateľ sociálnej služby, poskytovateľ a ekonomicky oprávnené náklady dostáva. Potom v článku 5, bod 1, bola doplnená len formulácia za tým paragrafom v súlade s paragrafom 71 odsek 2 zákona o sociálnych službách a takisto aj v bode 1, bod B za paragraf 15 odsek 3 bol doplnený zákona o sociálnych službách. Potom na základe pripomienky finančnej komisie bola v tom článku 5 vypustený bod číslo 4, kde bolo napísané mesačná výška úhrada
úhrady od príjmateľa sociálnej služby je stanovená podľa cenníka v prílohe číslo 1. Takže tam by vlastne zostalo len to, čo teda požadovala finančná komisia. Zostane tam, že výška úhrady za sociálnu službu sa určuje najviac vo výške ekonomicky oprávnených nákladov, a ktoré určuje paragraf 72 zákona o, odsek 5 zákona o sociálnych službách. A potom tam ešte ostáva aj to, že úhrada sa bude vždy k 1. februáru príslušného kalendárneho roka upravovať podľa priemerných ekonomických oprávnených nákladov vyrátaných na mesiac a na príjmateľa za predchádzajúci rozpočtový rok. Toto tam bude. Tu chcem ale upozorniť, že aj tak v tom prvom roku budeme musieť vychádzať a teda ešte asi aj doplniť do toho VZN-ka, pretože my nebudeme mať tie reálne ekonomické oprávnené náklady. Oni sú len akoby vyčíslené na základe nejakých predpokladov. Takže, ale teraz to zostane takto. A potom je tu ešte v tom článku 5 bod 9 doplnený tiež iba formulácia, že tam bolo na platenie úhrady za sociálnu službu, môže za sociálnu službu alebo i čas platiť aj iná osoba. A tam bolo iná osoba, môže uzatvoriť s mestom Rajecké Teplice zmluvu o platení úhrady. Táto formulácia tam vypadla, takže len takáto je tam doplnená. Takže to by bolo k tomu, že v akom rozsahu budeme schváľovať to VZN, takže VZN nebudeme mať tú prílohu toho cenníka, ktorý sme mali, ten návrh toho cenníka aj na finančnej komisii. Bude to schválené v tom zmysle, že teda ak to schválite, je to teda navrhnuté na schválenie v tom zmysle, že tam budú len tie ekonomicky oprávnené náklady. No asi zrejme by to mali byť aj nejak definované v tej prílohe, tak sa to pochopujú. Takže nejaké číslo asi tam musí byť, to nemá. Teda chcete tam dať to číslo, ktoré je vypočítané, akoby kvázi, alebo... Vyznám sa, že to by mal povedať skôr ten právnik, akože ja neviem, lebo nejaké číslo by tam asi malo byť, alebo minimálne, alebo nejaký interval. Nie som si úplne vyznací, pretože ako to inak urobí, akože môžeme tam dať sumu, alebo to je len také alibistickejšie v tomto prípade, lebo v tomto neviem, ako naozaj, to je asi, to by bolo treba asi si definovať právnik, okay? Aby to tam... No, ako v poriadku, len teda chcem povedať, že ak by sa teraz to VZN-ko neschválilo, ako je to možné, takže bude potrebné, ak by sme stíhali tú kolaudáciu do toho augusta, tak bude potrebné potom zvolať mimoriadne zastupiteľstvo, pretože vlastne aj podklady pre tú registráciu sú aj vyčíslenie tých nákladov a toto, aj to VZN-ko by malo byť schválené riadne. Takže aby sme s tým počítali, že budeme to musieť potom riešiť operatívne. Kvôli tomu to bolo navrhnuté to dať takto univerzálne, aby sa jednoducho dala tako, tak, sa stihla tá kolaudácia. Tak ja by som to teda navrhovala v tom zmysle, v ktorom to je, lebo tie EON, aj tak ich nevieme presne určiť teraz. Viete, ale orientačne ich vieme určiť a my môžeme spraviť to, uvedieme v SDN-ku EON a dáme prílohu a že tu sú predpokladané EON náklady, tu je kalkulácia, ako sme sa k tomu dopracovali. Myslím, že zavládla celkom zhoda, čo sa týka tých nákladov. A keď nepočítame tie odpisy, tak akože pohybujeme sa niekde okolo 1500-1600 eur nákladne na klienta. Hej. Môže tam byť nejaká zverejnená kalkulácia, samozrejme, to sa môže ešte zmeniť, lebo v podstate hľadáme nejaký spôsob, ako vytvoriť priestor pre našich občanov. Aby sme sa nedostali do situácie, že minieme z našich kapitálových zdrojov veľa peňazí a nakoniec tu budú ľudia z celého Slovenska a nebude tam nikto domáci. Takže ako tomuto chceme predísť tejto situácii, ale akože takto vychádza pri takomto zariadení, takéto veľkosti, takéto sú náklady, hľadajme riešenie, že ako ten rozdiel pokryť. Pani doktorka Pielová, nech sa páči. Ja som sa iba chcela spýtať, my teda to VZN-ko príjmame z toho hľadiska, že by sme stihli tú kolaudáciu do toho prvého, do toho augusta, áno? No zatiaľ áno. A použili by sme to VZN-ko na tú našu registráciu, áno?
No len máme jeden problém, že nárok na finančný príspevok pre obec nevzniká, ak je toto miesto obsadené prijímateľom sociálnej služby, ktorý platí úhradu za sociálnu službu najmenej vo výške ekonomicky oprávnených nákladov spojených s poskytovaním tejto služby, to je samoplácom. Čiže keď to dáme do VZDK, tak nedostane príspevok od štátu. Tak. V tom máme to problém. To je vlastne ako vykrytie peniaze od štátu. Celých tých nákladov. To je len. Neviem, my sme to tam navrhli, ako bolo to predtým. Či to má pre nás nejaký zmysel prísť o ten príspevok? Lebo ak to chceme použiť na to, že budeme pýtať ten príspevok, tak nám ho nedajú. Tak potom by tam malo byť vlastne, že ekonomicky oprávnených nákladov, ako by to sme tam mali tú formuláciu očistených od príspevku, alebo no, od príspevku. Po odpočítaní príspevku. Po odpočítaní, áno. Tak to je, nie, my sme to mali, sme to formulované. To je. No tak som to ja nejak písal v tom maili, že je to logické, že v podstate po ten človek, no len to nie je na nás, je to naozaj, že na právnika, ktorý by to vedel naformulovať. Ja sa takto spýtam, myslíte, že tú kolaudáciu reálne stihneme do toho augusta? Pár percent, je tam šanca, že sa to stihne, ale či má zmysel? Je tam šanca. Ako to takto urýchlo? Je šanca, ale je malá, ale je tam šanca. Koľko percent je šanca, že to stihneme? Do 10% maximálne. Takže vysoko pravdepodobné, že to nestihne. No šanca tam je stále. No ja by som ešte, ak môžem teda pre zápis do toho registra, je nevyhnutné mať teda cenník sociálnej služby, spôsob platenia úhrady za sociálnu službu a podmienky platenia za sociálnu službu a v bode H údaj o finančných podmienkach, ktoré obsahujú kalkuláciu skutočných nákladov na jednotku výkonu každého druhu sociálnej služby, ktorá sa má poskytovať kalkuláciu predpokladaných príjmov a výdavkov vrátane údajov o vlastných zdrojoch financovania sociálnej služby a predpokladané zdroje financovania sociálnej služby. Takže aj v tej prílohe, ktorá sa bude dávať na vúcku, musí byť tie finančné podmienky a ten cenník sociálnej služby v tej prílohe. Ale veď my to máme pripravené, no, len sa to upraví, viete, lebo je pripravená tá analýza, kde máme príjmy, výdavky, je to tam presne rozčlenené, vieme, koľko má, predpokladáme na mzdy, na energie, cenník je pripravený, tam ide iba o to, prepočítať tie sumy podľa toho, ako sa dohodneme. Iba by som vám prečítala tú formuláciu, ktorú sme tu mali, a to je formulácia z VZDNiek. Tu je iba, že mesačná výška úhrady je stanovená ako rozdiel medzi ekonomicky oprávnenými nákladmi na mesačný pobyt klienta v zariadení a finančným príspevkom štátu. Takže táto formulácia by sa tam doplnila, lebo ak bude ten príspevok štátu, tak sa to takto zrealizuje, a ak nebude, tak zostane, že sú len ekonomicky oprávnené náklady, pretože príspevok štátu mať nebudeme. Takže by som tam doplnila túto formuláciu. Tak to možno, že keď tam dáme nejakú inú sumu, musíme povedať aj to B, že odkiaľ zoberieme tie peniaze. Ja len preto sme hovorili, že ekonomicky oprávnené náklady. Keby sme to tam mali, tak nedostaneme príspevok od štátu. Takže preto to treba riešiť inak. Ja som len na toto upozornila, aby sme sa nedostali do problému, že to naformulujeme takto a budeme bez príspevku od štátu. Hej, a majú to správne. Ale to je tá formulácia terajšia. Hej. Teraz novo to bolo v tom predchádzajúcom, kým sa neurobili ešte nejaké ďalšie. To je nová formulácia, ktorá tak teraz vzniká. Tak, ja a ja teda by som navrhovala, že aj ak teda sa nám to podarí a budeme pripravovať tú registráciu, že naozaj bude treba zvolať ešte mimoriadne zastupiteľstvo, aby sme dohodli všetky tie detaily tam do toho. No, to je jasné. Nech sa páči, pani doktorka, ja ešte by som k tomu chcela, lebo to, že je to také, vyznieva to také pesimistické, že čo vlastne ako bude. Samozrejme, že je to obrovská záťaž. Vedeli sme už na začiatku, keď sa do toho išlo, ešte v prvom volebnom období a minulé vedenie mesta vedelo, že naozaj bude s tým obrovský problém, bude to náročné pre mesto, ale zase pozrime si to z tej druhej stránky, z takej tej asi pre mesto lepšej, ako teraz, keď pozeráme, že mesto bude musieť doplácať na sociálnu oblasť, vždy doplácať, mesto doplácať na všetko.
fest. Samozrejme, my sa tak tvárime, ako keby sa na iné veci nedoplácalo. Či je to škola, kultúra, letné slavnosti. Proste mesto samozrejme dostáva dane a tieto celý rozpočet musí nejak prerozdeliť a na určité veci teda prispieva. Ja si myslím, že je úplne samozrejme a myslím si, že každý jeden poslanec počíta s tým a dúfam, že aj mesto, že na sociálnu oblasť a pre ľudí, ktorí to budú najviac potrebovať určitým spôsobom, to mesto musí prispievať. Do budúcna všetci vieme, že myslím, že už teraz to platí, je v zákone, že jednoducho mesto sa musí postarať o starých ľudí. Čiže tá sociálna oblasť, čo sa týka starých ľudí, sa bude vždy prispievať. Ale teraz si pozrime, že mali sme budovu, ktorá tu pomaly 30 rokov chátrala. Mesto získalo 900 000 eur v podstate na túto budovu, čo nič nestalo. Tak zase treba pozerať aj z tohto pohľadu. Bude zrekonštruovaná, bude slúžiť na účel, ktorý naozaj je vynikajúce, je na výbornom mieste pre starých ľudí. Čiže si myslím, že je to dobrá vec, len teda treba premyslieť, ako ošetriť, aby naozaj to bolo priateľné v prvom rade pre našich obyvateľov. Samozrejme, že to zariadenie je komunitného typu, čiže je to nadštandardné zariadenie. Není to zariadenie, kde sú traja, štyria na izbe. Čiže naozaj aj tá cena, samozrejme, keď je jeden pacient na izbe, sa bude odvíjať od toho, že je to nadštandardné. Ale určite si myslím, že je to veľmi dobré, že sa tie peniaze zohnali a že sa to posunulo do takéhoto bodu. A ja som veľmi vďačná každému jednému, kto prispel a mestu za to, že robí maximum pre to, aby sa to dobre zrealizovalo. Verím tomu, že aj pri tomto zložení poslancov, ktorí sú tu naozaj šikovní, sa to pomôžu nápadmi, kontaktmi a že sa to proste rozbehne tak, aby to nebolo mesto ani obyvateľo, aby to naozaj poslúžilo tým, čo to najviac potrebuje. Ďakujem. Tu by som chcel rada ja za mesto vyjadriť, že celý tento projekt vychádzal od ľudí, našich ľudí, našich občanov, ktorí spisovali aj petíciu v minulosti. Buduje sa s cieľom, aby to bolo pre nich, na čom sa všetci zhodneme, že aj my chceme, aby to bolo pre našich ľudí. To každý jeden z nás sa zhodneme, že chceme, aby to bolo prioritne pre našich občanov. A budeme sa usilovať to nastaviť tak, aby to bolo naozaj pre tých našich, aby to bolo pre nich čo najviac ekonomicky aj výhodné, nie aby to bolo v nejakých astronomických čiastkách aj pre tých ľudí, pretože keď stanovíme obrovské sumy, tak asi ťažko tam dostaneme našich ľudí. A samozrejme aj z hľadiska záťaže na rozpočet mesta, keďže budeme sa snažiť hľadať, ako aj tu bolo už spomínané, čo najvýhodnejšie riešenie, aby sa tam nedoplácalo takým veľkým spôsobom, keď môžeme nájsť riešenie, ktorým budú, ako sa vraví, aj voxity, aj ovca celá. Z hľadiska toho, že doplácať na nejakú tú oblasť mesto, vždy bude doplácať na každú oblasť, či už je to výstavba chodníka v určitej oblasti mesta, kde to občan z opačnej strany mesta nemusí nikdy v živote použiť ten chodník, nemá z toho žiaden osoch, ale každopádne ide celkovo tú spokojnosť občanov v celom meste, v každej lokalite. Takže musíme prihľadať na to aj z tohto spôsobu. Áno, to zariadenie pre seniory nevyužijú všetci, ale využijú to prioritne, teda budeme snažiť, aby to bolo využívané našimi občanmi. A sociálna oblasť je oblasť, ktorá nikdy nebude zisková. Dobre, prejdem teda, ak chcete ešte niekto niečo k tomuto dodať. Spomenuli už to z tej ľudsky aj túto možnosť toho odkladu, tak neviem, že... Nikto už nechcete teda nič do diskusie? Dobre, tak prejdeme teda k hlasovaniu k nasledujúcemu uzneseniu. Tam sa musí aspoň teda, že s pripomienkami, ale zároveň sa aj zapracovaných pripomienk. Takže prejdeme k hlasovaniu. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie mesta Rajecké Teplice číslo 5/2023 o poskytovaní sociálnych služieb, o určení sumy úhrady za sociálne služby, spôsob ich určenia a platenia, o podmienkach poskytovania sociálnej služby v zariadení sociálnych služieb mesta Rajecké Teplice zariadenie pre seniorov Harmonia so zapracovanými pripomienkami, ktoré boli teraz prediskutované. Kto je za toto uznesenie?
ktoré tie oprávnené náhodou, aj to. Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme k bodu číslo 3. A to je odborné stanovisko hlavného kontrolóra mesta Rajské Teplice k návrhu záverečného účtu mesta Rajské Teplice za rok 2022. Takže ja poprosím pána kontrolóra, ktorý je prítomný. Dovidenia. Ďakujem vám pekne za slovo. Predpokladám teda, že každý si preštudoval ten záverečný účet. Mojou úlohou nie je k tomu mať nejaké si odlohé diskusie. Ide v princípe o to, že záverečný účet, ktorý mi bol predložený, som kompletne prešiel, spĺňa zákonom stanovené podmienky. Záverečné hospodárenie je teda prebytkové. Z môjho pohľadu navrhujem záverečný účet schváliť a celoročné hospodárenie schváliť bez výhrad. Dovolím si ešte upozorniť ale na jednu vec, ktorá sa vyskytla teraz v rámci lehoty pripomienkovania toho záverečného účtu. Táto vec nemá žiaden dopad na hospodárenie ani na môj výrok k záverečnému účtu. Ide o to, že bola identifikovaná chyba v účtovaní, ktorá má dopad asi taký, že peňažné fondy z pôvodnej sumy 222 500 eur sa znížia na sumu 99 370,67 a pôvodná suma rezervného fondu, toho tzv. Starého rezervného fondu sa zo sumy 124 803,47 navýši na sumu 247 903,80, čiže došlo nám k preklasifikácii výdavku, respektíve na použitia peňažných fondov a rezervného fondu. Opakujem, nemá to žiaden dopad na výrok, ani žiaden dopad na záverečný účet. V princípe sa len vykonala úprava, respektíve oprava chyby, ktorá bola identifikovaná v procese pripomienkovania toho záverečného účtu. Takže na môj stanovisko, respektíve na môj výrok k záverečnému účtu, to nemá žiaden dopad. To je všetko. Má to dopad na nejakú výšku to potom toho rezervného fondu? Nie. No a takto, tam sú dve veci. Jedna vec je, že pri schváľovaní tohto záverečného účtu vy vlastne schválite prebytok hospodárenia. V ďalšej zmene teda sa navrhuje zapojiť tento rezervný, ten prebytok hospodárenia za rok 2020 a previesť do rezervného fondu a následne budete ten rezervný fond v tejto sume a prebytku z prechádzajúceho roku zapájať do rozpočtu, do príjmovej časti a už potom, ako sa dohodnete, budete samozrejme potom nakladať s tým rezervným fondom. To znamená, že v princípe rezervný fond taký, aký bol identifikovaný k 31.12.2022, sa navýši z sumy 247 000 CA o tých 290 000 toho prebytku. Myslím, že v návrhu máte zapojenie a použitie iba z prebytku, to znamená, tá pôvodná suma starého rezervného fondu zostáva nedotknutá. Akurát, čo sa týka peňažných fondov, tak tam budete zapájať nejakú sumu 67 500, ale to už potom bude v ďalšej diskusii. Komplikovane som to asi vysvetlil. Tak ešte raz sa pokúsim. Máme menej. Rovnako. Nie, máme rovnako. Nemá, nič sa nedieje. Máte stále rovnako. Len v inej škatulke. Áno, dá sa tak povedať. Ale je to v poriadku. Preveril som to, takže nie je s tým žiadny problém. Sú tam tie peniaze fyzicky? Áno, peniazy máte, myslím, že viac ako máte v rezervnom fonde, reálne fyzicky, takže... Nie, máte tam zase peniazy. Chce teda niekto ešte niečo sa opýtať k tomuto stanovisku pána kontrolóra? Všetko? Tak. Ukončím teda diskusiu a prejdeme k hlasovaniu následujúcemu uzneseniu. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavného kontrolóra mesta Rajské Teplice k návrhu záverečného účtu mesta Rajské Teplice za rok 2022. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme k bodu číslo 4.
a to je návrh záverečného účtu mesta Rajecké Teplice a rozpočtového hospodárenia za rok 2022 a hodnotiaca správa k programovému rozpočtu mesta Rajecké Teplice za rok 2022. Materiály ste mali, záverečný účet, taktiež sme mali teraz aj od pána kontrolora vyjadrenie k tomuto záverečnému účtu. Tak nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto nič teda nemáte? Ukončujem teda diskusiu a prejdeme k hlasovaniu k nasledujúcemu uzneseniu. Mestské zastupiteľstvo poprvé prerokovalo návrh záverečného účtu mesta Rajecké Teplice za rok 2022, po druhé berie na vedomie po A návrh záverečného účtu mesta Rajecké Teplice za rok 2022, po B odborné stanovisko hlavného kontrolora k záverečnému účtu mesta Rajecké Teplice za rok 2022, a po tretie schváľuje po A záverečný účet mesta Rajecké Teplice a celoročné hospodárenie mesta Rajecké Teplice za rok 2022 bez výhrad. Po B použitie prebytku rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu na rok 2023 vo výške 290 633,46 €. Kto je za toto uznesenie? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme k bodu číslo 5 a tým je návrh na použitie rezervného fondu, zmena programového rozpočtu mesta Rajecké Teplice na rok 2023, číslo 21RF/2023. Materiál ste mali predložený, návrh bol taktiež aj súčasťou rokovania finančnej komisie, ktorá sa zdržala pri hlasovaní k tomuto bodu, tak ja poprosím teda ešte pána predsedu, chce niečo povedať. Že sme veľmi radi, že nám ostalo taký pekný balík peňazí na konci roka. 290 tisíc je slušná suma, s ktorou sa dá nejakým spôsobom narábať. Je pravda, že na finančnej komisii sme nejakým spôsobom nevedeli sa vyjadriť, alebo nechceli sme sa vyjadriť na jeho úplné použitie. Viac sme to nechali finančná komisia na poslancov a akým spôsobom s týmto náložia, pretože sú tam body programu, ktoré nám neboli úplne jasné, respektíve ktoré je napríklad nejasná stále alebo neodsúhlasená politika nakladania so zmesovými komunálnym odpadom. V podstate nejakým spôsobom o tomto musí prebehnúť najprv na meste hlasovanie. Takisto bola tam nejaká položka, je tam vlastne položka 140 tisíc eur, ktorá má byť použitá na harmonizmus, ktorú sme pochopili, o čo sa jedná, vlastne sú to tá spoluúčasť a neoprávnené výdavky. Ďalšie body programu v podstate asi prejdeme teraz, keď to vlastne prečítame, aj to bude najrozumnejšie. Chcete prečítať postupne tie jednotlivé návrhnuté body programu, ktoré máte predložené teda? Tak si ich teda zopakujeme. Po A je to vybudovanie troch stojíc na zber komunálneho odpadu a uzamiť teda. Môžeme sa ich venovať, možno by sme mohli postupne otvoriť diskusiu, aby teda bolo možné. Dobre, však začíname prvým. Okay. Začíname prvým. Vybudovanie troch stojíc na zber komunálneho odpadu a uzamykateľné kontajnery pre bytové domy vo výške 30 tisíc eur. Tuto podotýkam, že aj zvlášť bol vyčlenený bod programu, ktorý sme presunuli ďalej, pretože najskôr sme museli prerozdeliť tento rezervný fond na jednotlivé položky. Nadväznosti na ten bod teda 3 a k týmto komunálnym odpadom. Celé toto už prebieha pol roka od decembra roku 2022, kedy táto požiadavka vyšla práve od vás poslancov, ktorí ste prišli s tým, aby sme začali riešiť politiku ohľadom komunálneho odpadu. Kde by vznikla od vás aj požiadavka, aby sme to nejakým spôsobom posunuli na inú úroveň, na množstevný alebo hmotnostný zber, taktiež aj na zavedenie kuchynského odpadu. Týmto rokovaním mestského zastupiteľstva bola poverená hneď aj zamestnankyňa mesta, ktorá intenzívne pracovala na tomto, zbierala údaje, robila analýzu a vypracovala postupne, akým spôsobom by sme sa mali uberať a čo potrebujeme na to, aby sme mohli plynule prejsť od roku 2024 na tento zber. V marci 2023 sme realizovali aj prieskum, ktorý ste asi aj obdržali v rámci spravodajcu, kde sme sa pýtali na jednotlivé
nádoby ľudí, akým spôsobom a na dopyt po zbere kuchynského odpadu. Následne sme boli aj zapojení do dotácie na Envirofond, kde sme podali žiadosť o jednotlivé zberné nádoby na kuchynský odpad. Teraz je to momentálne v štádiu vyhodnocovania tejto žiadosti. No a taktiež je tuto vyčlenená práve táto položka z takého najviac podstatného dôvodu, že je to nosný základ preto, aby bol tento, nazvime to update, tohto zberu komunálneho odpadu u nás v meste úspešný. Je to nevyhnutný predpoklad, aby boli vybudované tieto stoiská, aby boli uzatvorené, aby tam mali prístup len ľudia z týchto bytových domov. Aby nedochádzalo k tomu, že ak to nebudú mať uzatvorené priestory, aby tam nedochádzalo k tomu, že príde niekto odniekať a úplne inakadiaľ a ten odpad tam dá do týchto nádob. Kdežto pri rodinných domoch má každá domácnosť možnosť si to schovať u nich v rámci rodinných domov a priestorov. Takže tuto je vysvetlené aspoň v stručnosti, neviem, ak by chcela ešte aj pani Ciriaková, ak by ma chcela doplniť nejakými informáciami ešte k tomuto, tak ja dám slovo ešte pani Ciriakovej. To načasovanie tohto problému na to, aby sme vlastne mohli prejsť takýmto významným zmenám. Potrebujeme určiť čas na prípravu, najvyššie riadne zastupiteľstvo je naplánované na koniec septembra, čo je už veľmi neskoro na to, aby sme sa zaoberali týmto problémom od oktobra, takže kvôli tomu vlastne tento materiál predložený možno aj teda by som... Nech sa páči, pán Sliško. Vlastne my sme vnímali tú diskusiu, otvorenie tej diskusie, vlastne vtedy sme riešili to, že či zbierať odpad v lete raz týždenne alebo dvakrát a bola vyplynulosť tej diskusie, že poskladajme varianty, ako sa to dá riešiť, ako to riešia v iných obciach. Tak ja som predpokladal, že ako nám to pošlete na tú komisiu, a na tú komisiu ste naozaj, že neposlali na tú smart komisiu, sa budeme touto problematikou nejako hlbšie zaoberať, lebo priznám sa, že vlastne tomu materiálu, ten materiál je reálne neprehľadný, nerozumiem tým výpočtom, nevyznám sa v tom, nedostali sme to na komisiu. Počítali sme to, nesedia nám tam nejaké sumy a proste je to celé neprehľadné, za mňa. Potom nejaký taký ako technická záležitosť, ja som sa bol pozrieť na tie staré, tie betónové stoiská. Prosím, ja viem, len ako teraz ideme ako je to v téme, ja som sa tam bol pozrieť napríklad na tej Pionierskej ulici, to betónové stoisko, tam akože sa nevyužíva z toho dôvodu, že vlastne to auto tam nevedelo zacúvať. My tam ideme nejaké, ako teraz, nejaké oplechované postaviť, proste tam, tá cesta je úzka, oni tam sa nevedia vôbec proste dostať, taká je realita. Z toho dôvodu vlastne tie smetné koše sa umiestnili niekde inde, pretože tam je ten kopček. A proste, keď tam má niekto tlačiť potom to, tak to tam môže niekoho zabiť, že pôjde s tým košom udiaľ. To auto tam nezacúva. Takže vlastne toto je nejaká taká vec, tá praktická. Treba sa ich trošičku aj pozrieť, akože do toho terénu, že vlastne aká je tá realita. A ja si myslím, že akože túto vec by sme mali reálne presunúť do smart komisie, aby sme chceli ako k tomu poriadne podklady. A proste k tomu by mala prebehnúť poriadna diskusia. A ja som sa pýtal, že vlastne, že či máte nejaké materiály a proste nedostali sme nič do toho. Tomuto chcem najprv ja zareagovať. Poprvé, na mieste pani Ciriaková bola niekoľkrát. Túto situáciu pozná veľmi dobre. Myslím si, že oveľa viac ako vy sám. Naozaj sa tam stýka, sa tam naozaj chodí tam pravidelne, aj čo sa týka kompostérov, čo sa týka komunálneho odpadu, triedených zložiek. Ona to má naozaj v maličku. Ale teraz mi nedávno riešili aj na margo kompostérov, asi pán poslanec Grochal vie, o čo sa jedná, o výskyt potkanov pri týchto komposteroch, kde aj z tohto dôvodu pri tejto modifikácii tohto zberu komunálneho odpadu a kuchynského odpadu sme aj toto je vlastne dôsledkom toho, aby sme začali konať v tejto oblasti. Aby sme tam nastavili aj ten kuchynský odpad, aj tieto stoiska, aj celkovo ten zvoz toho komunálneho odpadu. To je jedna. Druhá vec. Pán predseda, ste predsedom komisie SMAR. Áno. Od vás nejaká iniciatíva k tomuto riešeniu bodu doteraz nemáme obdržené, že by ste nejakým spôsobom chceli k tomuto ako podklad napríklad na stanovisko komisie. Boli ste oslovení aj, že či máte niečo na komisiu? Nič.
napríklad. Takže tuto máme na margo toho, keby ste povedali, že chcete teda toto, lebo bolo to prejednávané aj vo februári na zastupiteľstve spomínané. Medzi tým sme to ešte spomínali niekoľkokrát, že takéto niečo sa uvažuje. Teraz ste mali zaslané materiály ešte aj na toto. Do dnešného dňa nám nebola žiadna otázka. Tak keď máme otázky, tak sa môžete pýtať alebo nám ich zasa dopredu. My vám ich vieme zodpovedať a dneska by ste tu sedeli úplne zrozumiteľne, všetko by vám bolo vyrozumené a boli by ste v obrazu. Teraz tu sedíme tak, že neviete to, nemáte o tom prehľad, otázky tu nemáme žiadne a tým pádom vám nevieme zodpovedať. Ako mám vedieť, že čo idete zaradiť do zastupiteľstva pred komisiou, keď tie materiály nie sú? Pánsičko, mohli ste kľudne sa opýtať na to. Neprišla vám žiadna otázka k tomuto, ani že čo ideme na zastupiteľstvo. Ako ide od vás aj tá iniciatíva, bolo to riešené od decembra. Sám ste boli jedný z tých, ktorí ste celý to odpadok rozprávali. Bolo to vo februári riešené. Medzi tým sme to ešte riešili niekoľkokrát. No veď sa pýtam, takže nie je to zaradiť na zastupiteľstvo a nezaradíte to do komisie. Prečo? No na smart komisie. Zaradíme do finančnej komisie. No pretože je to nejaké zefektívnenie služieb občanov a proste je to niečo technické, ktoré proste má, existujú tam nejaké rôzne varianty. No dobre, a pointa je dobre, teda... A ešte tuto, ešte na margo toho, ešte obrázku, čo ste obdržali, tak nie je to poplechovanie, to práve, že prevzdušené, aby tam bolo stále... Tak môžem doplniť iba, že vlastne tie betónové strediska, ktoré teraz sú, oni sú nevyhovujúce a v tej sume, ktorá je aj ich zlikvidácia a vlastne na mieste tom bude vystavené toto. A ide o to, aby sa nám tam zmestil ten počet kontajnerov, ktorý potrebujeme pre tie bytové domy. A nechceli sme tých stoisk stavať veľa, ale sú vlastne vybudujú sa tri, kde sa zmestia tie kontajnery pre ten počet obyvateľov, ktorých máme v tých bytových domoch. A využívam miesta, ktoré teda už sú teraz na to určené, len tie, ktoré sú nie dobré, lebo je to malé, nezmestia sa tam tie kontajnery, ako hovoríte, ani tam nezajde, ale k tým stoiskám bude, je tam normálne cesta, kde to auto príde, vyberie a je to. Mne sa zdá, že to auto tam sa nezmestí, to nezacúva. Na Pionierskej, tam určite. Tam nezacúva to auto. Už roky, rokuce tam je na cúvec. Tam je zabradlie, pri tej bytovke, a vlastne ho tam nevie nacúvať, lebo si musel nabiať. My sme to riešili ešte teda s pánom Knapcom a ten vlastne nám toto pripravil a ja si myslím, že on zase je na toto, že vie to odhadnúť, lebo však bol po tom meste a teraz takisto s pánom Ďurianom. No. Ako komunikujeme, nie je to úplne náš výmysel, akože viete, koľko sme tu nad tým sedeli, aj sa to premeriavalo, boli tie stoiska 4, potom sme to zmenšili, že teda urobia sa trochu väčšie, takže sú len 3, tie náklady budú nižšie a tiež uvidíme, na to sa bude robiť verejné obstarávanie, ako celá tá suma sa možno neminie. Tak ako aj v minulom roku boli plánované nejaké investície, bolo tam tá suma zaokrúhlená, minulo sa menej, tie peniaze zostanú v rozpočte. Toto je naozaj teraz odhad a urobíme to verejné obstarávanie a ten systém sa uzavrie. Tam je dôležité to, aby bol ten systém uzavretý. Aby každý vedel, že koľko toho odpadu vyprodukuje, aby sa to dalo vypočítať a aby si každý platil za ten svoj odpad, aby to bolo pre tých obyvateľov rovnocenné. Čo najviac aby sa nikto nemohol, že teraz, lebo ako náhle tie bytovky budú voľné, tie kontajnery, tak ja vám garantujem, že z tých rodinných domov niektorí ľudia to budú tam hádzať. No, aby si oni myslia, že si teda znížia ten svoj poplatok. Ale ten odpad, ktorý vyprodukuje to mesto, ten my musíme aj odviesť, aj zlikvidovať, akože či je v tom kontajneri alebo v tom. My to musíme brať ako globálne, ako celý odpad mesta. Lenže na základe tohto riešenia budú mať tí obyvatelia vlastne vypočítané to, koľko kto toho odpadu vyprodukuje a za ten si aj zaplatí. Ide o tú motiváciu motivovať občanov naozaj, aby sa začali separovať. Čím menej množstva vyprodukujú toho odpadu, menší objem, tým menej sa bude platiť. My budeme odmeňovať zase za mieru triedenia, keďže ak sa bude viac triediť, tá miera triedenia porastie momentálne. Za minulý predchádzajúci rok bola miera triedenia u nás v meste 34,18%. Prvýkrát sme dostali, tuším, ak sa nemýlim, pani Ciriaková, aj príspevok z Envirofondu v určitej výške. Ak budeme mať túto mieru triedenia, čo je naozaj predpoklad, že tá miera triedenia pôjde vyššie, príde nám vyšší príspevok aj z Environmentálneho fondu. Tým pádom tá návratnosť tej počiatočnej investície bude návratná v nadchádzajúcich rokoch. Nech sa páči, pán. Ja si myslím, že by mala prebehnúť poctivá diskusia o tom, ako túto problém chceme riešiť.
Akože a táto diskusia nejakým spôsobom neprebehla, ako to riešia nejaké skúsenosti z iných miest, kde to už zaviedli. My nemusíme byť nejaký premiant v tomto. My proste akože, lebo viete, mali sme tú diskusiu o tom minule a proste nakoniec sme potom zistili, že sa bavíme o 1 eure a že vlastne ten stav, ktorý tu je teraz, tak akože, ako má, tie riešenia majú určité rizika, ktoré proste treba zvážiť a malo by o tom prebehnúť nejaká diskusia a tá diskusia by mala prebehnúť buď na nejakých komisiách alebo k tomu spraviť pracovné stretnutie. Ideme robiť nejaké zásadné rozhodnutie, že ideme meniť spôsob, ako zberáme odpad. To znamená, že vlastne mne tam chýba to proste, že mať už ako keby vieme, ako to ideme robiť, hej? Ale to má, má to veľa rizik, aby sme neskončili s tým, že proste budeme mať vážený odpad a ľudia nám to naháďu niekde ku rajčanke. Alebo proste, viete, tu rôzne mestá, rôzne veci zaviedli, boli s tým spojené rôzne problémy. Nemusíme byť premianti, poučme sa na tých skúsenostiach. A toto, tá diskusia neprebehla. Ako pán poslanec, to je jasné, ako môže sa toto stať a stáva sa to a tých občanov budeme vychovávať postupne. Ale tým, že ja si myslím, teda môj názor je, že tým, že budeme teraz možno 2-3 mesiace o tom diskutovať, tak myslím si, že dospejeme k tomu istému záveru. A je to na základe skúseností Rajeckých Teplíc, aké majú doteraz, a aj na základe skúseností z iných miest je to urobené. Tak. Ja tu poprosím ešte pani Cirekovú, ktorá komunikovala aktívne a získavala, alebo ešte, prepáčte, pani Cirekovú, ešte najprv pani poslankyňa, ja pani doktorka Fialová. Nebudeme o tomto diskutovať pri tom bode 7? Tu ide o to, akým spôsobom sa ide použiť návrh rezervného fondu, ktorý má, ktorý na základ, ak sa to tu neodsúhlasí, tak potom tým pádom tá diskusia bude bezpredmetná. Ja tomu rozumiem, ale ja si myslím, že akože už sme minule o tom hovorili, že treba pri tých bytových domoch tie stoiska upraviť v každom prípade, aby tam vlastne nenosili smeti cudzí ľudia. Takže o tom sme sa bavili už na zastupiteľstve, čiže ten náklad, ktorý my tu z toho prebytku rozpočtu alebo z rezervného fondu navrhujeme takto realizovať, je podľa mňa opodstatnený a už sme o ňom hovorili aj na predchádzajúcich zastupiteľstvách a v komunikácii o odpade, že toto je teda veľký problém, že aby tie bytové domy mali tie svoje odpadové nádoby zamykateľné a aby si tam oni nosili odpad. Čiže keď do toho investujeme tieto peniaze, myslím si, že to nebudú peniaze, ktoré by neboli vynaložené správnym spôsobom, je môj názor. Ďakujem. Pani doktorka Masaryková. Ja si myslím, že tam je problém to, že trvá naozaj ten odpad zefektívny a hlavne podporiť ľudí, ktorí naozaj triedia. A týmto, že by to bolo uzamykateľné a naozaj každý bude platiť len za to, čo vyprodukuje odpadu, tak to bude konečne aspoň trošku spravodlivé voči tým, ktorí naozaj poctivo triedia. Ja si tiež myslím, že pokiaľ toto sa nevybuduje, tak sa nezefektívni vývoz odpadu v žiadnom prípade, lebo proste budú sa zanašať odpady do tých otvorených popolníc, veď to vidíme napríklad cez leto všetci, čo bývate blízko týchto chát a toto vidíte, že zastaví pri akomkoľvek kontajneri, ktorý je po ceste chata, ktorý odchádza z chaty a hodí to tam. Napríklad vonku je to úplne bežné, že sú na kľúč tie určité stoiska sú tam vybudované a pri tých určitých bytovkách. Ja si myslím, že pri tých bytovkách by to bol obrovský problém, keď to nemôžu dať do dvora. Treba to zvážiť, no. Asi keď by sme to odkladali, tak zase ten odpad sa posunie až na ďalší rok, čo si myslím, že ak by sa to mohlo zefektívniť, aby zústretím tým, čo poctivo triedia, tak by to bolo dobre schváliť. Teraz poprosím teda vás, pani Cirieková. Jedna z tých betonových stoísk, čo sa s tým využíva, sú tam vlastne dva kontajnery, ktoré teda sú na zmesový komunálny, myslím, že dva kontajnery na zmesový komunálny, áno, to je to 87, tie si vlastne smetiari vedia proste tým autám priblížiť a vlastne nie je s tým problém, takisto takým bezným spôsobom alebo podobným by sa mohlo riešiť aj vlastne to stoisko za obytok 183. Potom ešte ďalší problém, ktorý tu môže nastať v súvislosti sa zavedením zberu kuchynského odpadu na sídliska. Predstavme si teraz, že rozmiestíme tie nádoby na kuchynský odpad, ktoré teda kuchynský odpad v rámci vlastne toho spoplatenia alebo toho zberu
môžeme riešiť dvoma spôsobmi. Buď vlastne tieto náklady prerozdelíme na všetkých občanov, čo by to určite nespravili voči tým, ktorí teda majú kompostéry alebo majú minimálne množstvo technických odpadov. A teda skôr sa prikláňame k tomu, aby si túto službu uhrádzali iba tí, ktorí budú využívať, to znamená iba dokári, po prípade tí, ktorí tí občania z rodinných domov, ktorí si tento dostupenského odberu prihlásia. To znamená, že tieto nádoby by mali byť uzatvorené občan vlastne, alebo obyvateľ, ktorý chcieť vyniesť kuchynský odpad, bude musieť ísť kľúčom, aby si ten nádob otvoril, alebo je teda určená pre neho, teda pre určitú skupinu ľudí. Ďalšie riziko, ktoré tam môže vzniknúť, je znečistenie vlastne tej nádoby a toho stanoviska kuchynským odpadom. V prípade, že to bude takto voľne umiestnené a opäť tu máme problém s hľadavcami, s hmyzom, s mačkami a vlastne na toto treba myslieť, teda do zavedením toho zberu kuchynského odpadu na sídliska. A tento problém vieme čiastočne riešiť, teda nie úplne, nedá sa tomu to úplne zabrániť, ale vieme to riešiť tým vybudovaním tých stojísk, ktorých súčasťou bude aj tá nádoba na kuchynský odpad. Nebude takto voľne prístupná ani teda pre okolitých občanov a tieto problémy sa nám môžu minimalizovať. Teda, stoiskami by sme vyriešili nielen teda množstvový zber, ale určité problémy sú súvisiace so zberom kuchynského odpadu. Na minútku iba prerušíme z hľadiska videozáznamu.